Ja, Jan, beriem si teba, Veronika, za manželku a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu a že ťa neodpustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože, jediný vo Svätej Trojici a všetci svätí. Manželskú poslušnosť a že ťa neodpustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože jediný vo Svätej Trojici a všetci svätí. Pamätám si jeden taký silný moment, keď sme boli so zborom v Belgicku a na zájazde a tam som sa tak na neho pozerala, že ako sa správa k dievčatám, že je strašne taký milý, pozorný. Tak vtedy som si tak povedala, že to nie je muž na chodenie, ale muž do života. Mala 25 a bola som tak v izbe, taká sklamaná, že ako zo všetkých mojich vzťahov, ktoré nevyšli. A som si povedala, že aha, tak asi teraz je čas už na toho Lazurika, ktorý je muž do života, nielen na chodenie. Mne sa veľmi páčia oči, akože keď som sa do nich zadíval, tak to sa mi veľmi páčilo. A ešte keď sem tam, tak sa vie tak pozrieť veľmi pekne, takými veľkými očami, a to sa mi veľmi páči. Sem tam. But I swear to you, love remains. Keď som sa pozrela na Janika, tak som si hovorila, že je to veľmi dobre vychovaný človek a to som o tom presvedčená do dnešného dňa, za tie 4 roky, čo sme spolu, mi to dokazuje stále. A mojim rodičom tiež ďakujem za trpezlivosť, za lásku, za úplne všetko. Ja tiež ďakujem mojim rodičom, že ma takto vychovali a že vlastne som tu teraz s Veronikou. Ale budú však vďaka ním asi sme tu spolu. Príjmite od nich rodičovské požehnanie. Zatiaľ si myslím, že to ešte tak celkom pôjde. Zasľubuje sa Boží služobník Jan, Božej služobníčke Veronike, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Zasľubuje sa Božia služobníčka Veronika, Božiemu služobníkovi Janu, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen.
zatiaľ sa mi to veľmi páči, dúfam, že to bude pokračovať až do rán na biele. Čo im zaprajem do spoločného života je, nech sa ľúbia tak, ako sa ľúbia teraz a nech ich manželstvo je šťastné, naplnené a nech sú spolu šťastní. Proste nech tá láska medzi nimi stále funguje. Ja by som im hlavne Božie požehnanie, aby... Myslím, že tá láska a šťastie, ktoré im prajú všetci, je základ, ale toho Ježiša do vzťahu vpustiť. Čiže keď je tam Božie požehnanie, si myslím, že ten vzťah musí klápať. Nech im to ladí hlavne, pretože Janikovi to musí ladiť ako hudobníkovi. Stále tá matka berie ohľad na dieťa, ale aby nezabudala, že má aj toho manžela a stále si našli chvíľu pre seba aj pri tých deťoch, aj pri práci. Stále oni sú ten pár, ktorý musí udržiavať ten svoj vzťah. Chceme zapriať Janikovi a Veronike, aby boli takí šťastní ako doteraz. Oni sú už spolu dlhšie. Klape im to, aby im to vydržalo po všetkých ťažkých aj pekných chvíľach. Aby sa ľúbili. Aby ste boli navzájom k sebe trpezliví a úctiví. Pýtam si vás po prvý raz, či mi dovolíte šahnuť za jej panenskú korunu, ktorú od svojej maličkosti pri posilosti nosila. Takú ústu manželskú a že by sa im nejak darilo, že by si tolerovali určité veci v živote, lebo ako v kostole bolo, hej, že to je jak dravá rieka, ale pokiaľ má svoje korita nejak ohraničené, tak tá voda pôjde len v tom korite a nejak ureguluje ten život, aby plynul tak, jak má. Čo bude potom? Čo bude potom? Potom budeme